akékoľvek uznesenie parlament príjme, jednoducho nemá takú právnu silu, ktorá by poverovala alebo umožňovala vláde na základe nej rozhodnúť. Čiže to, že by sa vláda alibisticky opierala o nejaké uznesenie v parlamente, je tu právnu silu nedáva, aby takto rozhodla. Na druhej strane sú právne analýzy, ktoré hovoria, že teda vláda môže v tomto smere rozhodnúť. Ale je to na vláde, aby si teda zobrala na vedomie, či tú alebo onú právnu interpretáciu, na základe ktorého chce alebo nechce rozhodnúť. Čiže o tom toto bolo celé. Teda v podstate ten zmysel bol, že nech sa páči, vy sa nás pýtate, ale na nás to nie, je to na vás. Je to vaše rozhodnutie. Vy ste exekutíva, my sme legislatíva. Ale jedna vec ma zaráža, a presne taký ten právny puristický prístup zo strany OĽANO, prepáčte, ale OĽANO a právne a ústavne čisté, OĽANO, ktoré bagrom presadilo príspevky na deti, bol porušením ústavy, čo aj prezidentka dala na ústavný súd a ústavný súd o tom rozhodol, kde Matovič sa rozhodol doviesť necertifikovaný Sputnik počas pandémie, kde bolo x takýchto rozhodnutí, kedy sa, že nie že prekračila ústavnosť, ale sa normálne, že zbúrala. A potom tu prídu a povedia, že teda oni chcú, aby to takýmto spôsobom nešlo. Čiže v podstate bránia tomu, aby tie MIGy boli odovzdané na Ukrajinu. Dobre, a ja to vnímam. Nechcem ironicky poznať, ja určite sám dobré pomery voľano. Všimnite sa, kam sa dostal Igor Matovič. Je na jednej lodi s fašistami, s klerofašistami, s Ficom a podobne, kde vykrikuje na vlastných ľudí, na vládu, ktorú tam mal kedysi, že takýmto spôsobom konajú. Dobre. My tu teraz samozrejme máme túto spolitizovanú diskusiu o tých uzemnených MIGoch, ktoré už nikdy nikto nebude používať. Nemáme na ne ani dosť pilotov, nemáme na ne už ani technikov. Nedajú sa opraviť, nedajú sa modernizovať, jednoducho už len budú stať a budú jednoducho hrdzavieť do určitého momentu, dokedy ich asi budeme musieť zošrotovať. Pretože to hodnota tých MIGov samozrejme každým dňom klesa, pokiaľ nie sú využívané, nie je u nich starostlivosť. To je ako keď odstavíte auto. Čo ale sa deje, a to by som bol veľmi rád, aby všetci pochopili, aj teda tí v OĽANO, ktorí chcú toto blokovať, vojenská pomoc zo Slovenskej republiky prebieha aj dnes. A prebiehala aj po tom, čo vláda Slovenskej republiky dostala demisiu. A to už, či to je vo forme poskytovania munície, alebo sú tam dohody o oprave techniky, alebo tam poskytujeme naďalej a vyrábajú sa húfnice Zuzana, ktoré budú podávané naďalej a posúvané naďalej na Ukrajinu. Čiže prosím vás pekne, aký je v tom rozdiel, keď dodáte húfnicu alebo muníciu do delostrelectva alebo MIGy? No žiadny. Len sa to nafúklo a spolitizovalo. To sa nebavíme o niečom, čo by zásadným spôsobom menilo situáciu na boisku, pretože tie stíhačky budú využívané len na protivzdušnú obranu.